Ja len prečítam to, čo podpísal Robert Fico. Je tam, že budeme uznávať plnohodnotné Ukrajinu ako plnohodnotnú časť euroatlantického spoločenstva. Nie, to je zle. Ja to tu mám presne v origináli. Povedzte to v origináli, prosím. Viete po anglicky, že? To be full-fledged part of the European and Respecting the right, počkajte, toto musím dať napravu. Respecting the right to freely choose its own future, including to be a full-fledged part of the European Union and the European Atlantic communities. Čiže respektujeme právo, aby si slobodne vybrali, kde chcú byť, ale to neznamená, že my budeme hlasovať za ich členstvo v NATO. To Robert Fico jasne vysvetlil. No počkajte, ale pán Hajko tu zavádzal, veď vy ste čítali iba prvú polovicu tej vety. Ale vy ste prečítali to isté. Nie. Vy ste prečítali to isté, ale ja som len záver vety prečítal. To je práve. Tá nenávisť, ktorá je vyvolávaná voči tomu národno-ľavicovému a konzervatívnemu táboru na Slovensku, ktorú reprezentuje dneska vládna koalícia, tá súvisí nie s tým, že sme expresívnejší. Však sú expresívnejší aj oni. Všetci sme expresívni. My máme iný názor na vojnu na Ukrajine. My chceme mier. To je celý rozdiel. My nechceme posielať zbrane na Ukrajinu, nechceme posielať vojakov na Ukrajinu, nechceme len skákať ako Američania alebo Brusel píska. Toto je jediný rozdiel. A my keby sme to, keby sme toho rozprávali aj ako Mária Antoaneta, aj tak by nás nenávideli, lebo máme iný názor. Spomeňte si na covidovú éru. Stačilo mať iný názor na očkovanie, tak nás tu kriminalizovali, zatvárali ľudí, prepúšťali ich z roboty a podobne. A toto pokračuje. Prišla vojna na Ukrajine, mali ste iný názor na Ukrajinu, tak ste boli okamžite ruský agent, dezolát a podobne. A toto pokračuje dodnes. Ste so Smerom, ste s našou koalíciou, tak vás okamžite očierňujú, kriminalizujú a chceli by vám zobrať slobodu slova. Zoberte si, že tie 3 roky, ako to fungovalo. Však oni zatvárali opozičné médiá. Oni nás prenasledovali ako opozíciu. To keby sme si my dovolili dneska, tak by nás tu hnali ako fašistov. Ale my máme právo upozorňovať na to, že oni porušovali ľudské práva a jednoducho zasiali tú nenávisť. A prepáčte, posledná poznámka, lebo je tu pán kolega z KDH. Aby mal čas reagovať, Pavla. Ja si vyprosujem, pán kolega, reakciu vašej pani kolegyne Holečkovej voči incidentu, ktorý sa nastal, keď nejaký naozaj hysterický slnečkár veľmi vulgárne, všetci to video videli, nadával manželke pána Erika Kaliňáka. A ona povie, že len žne, čo zasial, tak toto relativizuje. To myslíte vážne ako KDH, ktoré má hovoriť o kresťanských hodnotách, milujú blížneho svojho a podobne. A vy teraz hovoríte, že žne len, čo zasial. Nemôže to byť monológ, podporovanie nenávisti a princíp vendety, ktorý musíme odmietnúť. Ale veď tí voliči KDH jednoducho budú odchádzať do tejto strany. Pokiaľ budú podporovať progresívcov. Dneska to vidíme v parlamente každý deň. Oni sa stali len pobočkou progresívneho Slovenska a dokonca ešte aj v tej otázke, ktorú zdôrazňuje pán Hajko, sa vlastne správajú ako vojnoví jastraby, podobne ako mnohí pravicové strany na Slovensku, že chcú podporovať tú vojnu na Ukrajine, kdežto ich vlastný pápež, ich najväčšia autorita, pápež František, to znamená pre kresťana by to mala byť katolíka, asi najväčšia autorita, hovorí o miery na Ukrajine. Vyzýva Zelenského režim, aby išiel s tou bielou zástavou, aby sa snažil vyrokovať ten mier s Rusmi, ale nie, vy ste tu tí najväčší vojnoví štváči a to je pre kresťansko-demokratické hnutie naozaj veľkou hanbou. Práve, že ideme riešiť tie najpalčivejšie veci, ktoré sa týkajú situácie na Slovensku. Však zoberte si najbližšiu schôdzu, kde budeme riešiť naštartovanie hospodárskeho rastu. Práve to odburávanie všetkých tých nezmyselných prekážok vo verejnom obstarávaní aj z hľadiska životného prostredia a ďalších oblastí. Budeme riešiť 13. dôchodky, schvaľovať 13. dôchodky. Čo je dôležitejšie pre seniorov ako to, aby sme im pomohli v ťažkej sociálnej situácii. To, že inflácia je samozrejme problém na Slovensku, to máte pravdu. Ale pred rokom to bolo 30% na potraviny. Dobre, a dnes je to 4%. Naozaj, aj vďaka opatreniam slovenskej vlády. Zoberte si, že tu od prvého dňa vyhratých parlamentných volieb opozícia v uliciach spochybňovala náš mandát na demokratické zmeny, ku ktorým sme pristúpili. A teraz hovorili, že to vlastne bude referendum o vláde, táto prezidentská voľba. No a my sme to referendum o vláde vyhrali. Triumfálne sme vyhrali. To nebol tesný výsledok, to bol veľmi rozhodujúci výsledok. A teraz ja som presvedčený, že za daných okolností nemôže nikto spochybňovať ani v tých uliciach to, akú politiku robíme a že túto koalíciu ľudia chcú. To znamená koalíciu sociálnej demokracie alebo ľavicových síl a národného tábora. A práve tento mierový, konzervatívno-národný a ľavicový tábor dneska je opozíciou voči tomu naozaj veľmi agresívnemu liberalizmu alebo progresivizmu.